hej, vlastne, čo máš 1%. Dobre, takže čaute, dneska tu máme tretiu časť už Road to Unreal. Mám Gold 2 a ideme hrať aj jak vždycky za Sepkom. Ja si letím heči, tu aspoň. Hej, on mal najlepšie zbranie a on ma nezabil. Ja som mal najhorší. Počkaj, ja si musím ten Si boss. Strašne dobrá vec je tady. Toto. Testatuje. No, konečne. Vypadne som s tým, čo je takto fajn. Pustí mňa. Viem, že si kosti spadajú. No, super. 23. Dead. Nice. Pardon, to tam. Tam sú fajty. Ne, ani sa neukazujú tam. Ani sa tam neukazujú, oni pôjdu na nás potom. Dobre. Počujeme sa? Počujeme sa? Sepko, máš vypnutý mikrák. Haló? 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 Haló, haló? Sepko? Haló, počujeme sa? Hej, ja ťa nepočujem. Máš vypnutý mik? Či ja mám vypnutý? Ne, ja nemám vypnutý mik. O, 23 a 69. Uteká druhý. Je tu jeden iba. On je tu, u mňa. Poď. On je tuto. Nice, pekne. Druhý ušiel. Neviem kam. On je tu. Tu je. Kde je? Prdele. Mavím. 30, 115. Som dead? No, som dead. Si aj tu dead. Počkaj, ty si kde? No, to si dead. 115. Som dostal. Á, dobre som dostal. Dobre. Plus 20. Teraz ma počuješ, jak keby? No, áno, konečne. Počujem. Ja som mal vypnutý mik na kontroleri celý čas, chápeš? Ja som to vedel, že máš vypnutý mik na kontroleri. Ja to ani nechystal. No, dobre. Dobre, ma počuješ. Aj ty mňa počuješ? Čo, ja? Hej, teba. Dobre.
Ty vole, to je mega dobrý šok. To je echo, sirenka. Echo. Ty vole. On sa volá Aťko, nie? Typujem. Taký Ačko. No tamto ten typek. Neviem. Tak jak A2, to jak Ja, keby jo. Aťko. Asi no. Ja čo pripomína. No, Tobias. Tobias. Joj. No. Toto nič. Ty vole, teraz to bude ťažké v tých skladách. Tu vlastne máme sklady. No Oj. však, lebo sme traja a ja ešte nemám... A nemôže ísť s nami potom môj brat? A? Však môžem, je to jedno. On je dobrý? Je dobrý? Sepko. No dobra. On ma zabije. Dobra. To 40. Ježi, ja nemám prebité. No, áno. Nič mi nedávajú. Dobre. Dobre, tak teraz som dal taký klač. Som dal asi... No boli tam dva typci. Ja som ich všetkých dal. Dead, kámo, ja som dead. Ja som tu dal 2v1. No 2v1. Všetko to boli. Dobre. Počkaj, nemali nejaké boty? No, som že mali. Hej, ja som dal teraz také klače. A som dal dvoch typkov. Dobre, som tu s vami, hoši. Hej, chcete? Ja mám 0. Á, zhora. Aha, on je na balóniku. On je tu. Pekne. Vole, tak koľko má? Poďte, tu je typek. Vidím. Poďte. Proste vodno. 125. On má jedno. Poď, Alex, tu je. Kámo, on má jedno. Tam už sa hybuje, tam nič. A ja dostávam. Vole, tak koľko má?
Poďte, tu je typek. Vidím. Poďte. Proste hovno. 125. On má jedno. Poď, Alex, tu je. Kamo, on má jedno. Tam sa hybuje, tam nič. A ja dostávam. Dobre. Á, bože. Tak. No teším, že to. Počkaj, čo som dostal? Už 24. Koľko som mal kilo? 5? Však som mal 7. Či to sme mali dokopy 7? Dobre ľudia, takže tu sa s vami lúčim.